Čaute, zdravím, chcem pri ďalšom videjku a je tu so mnou Lukáš. Pozdrav. Dobrý deň. No, počuli ste. Takže toto je videjko, vlog. Ešte neukážem moju tvár, ešte ho neuvidíte. Toto je vlog, budem natáčať Half-Life 2 za chvíľu. Počkať, musím sa na chvíľku poradiť. Poď. Takže už sme sa dohodli a takže zajtra teda, alebo zajtra je pondelok, takže zajtra už natočím Half-Life 2, bude to veľmi dlhé video a dlhé to nebude, povedz niečo, veď si tu ticho a ja tu rozprávam, veď pozdrav. No, takže Si tu s kým? s Dominikom, Krebmenom a sme tu proste iba my dvaja. No. A toto je taký trochu random vlog a tunak Belan, Lukáš, môj najlepší kamarát, ešte mal prísť jeden, iba že ten povedal, že za pol hodinu môže ísť vonku. Takže to. A budem natáčať tú Half-Life 2 aj s týmto Lukáškom zajtra a ak sa vám toto video páčilo, dajte lajky, odber a komentár. Takže čaute.